Keď nastupujú bíli andele, na štadióne sa čerti ženia. Klasické silencio často zaniká v Košiali, ktorý už pred zápasom príšti zo zaplnených tribún. Pridal sa aj hosťujúci košický tábor. A keď hlásateľ či moderátor Marek Ondrejka číta zostavu Spartaka, domáci sa zborovo pridávajú. Zaujímavé, Bratislavčan Karol Pece, trénerom Trnavy, Trnavčan Dušan Radolský, Košického FC, Zľava Fašung, Kačenga Šramka obstáli v trnavskom pekle. Najprv si všetci uctili minútou ticha obete havárie v košických železiarniach. Hostia natiahli na rukavy čierne pásky, ale futbal, ten na nich nebral ohľad. Trnavské silencio razom skypelo do vášnivého, ohnivého tanga. Už v 5. minúte ho skvele zvládli Kostka, Ujlaki i Radváni. Úvod ako z rozprávky. Osobnosť septembra Marek Ujlaki je v skvelej forme. Radváni mu dal na podnose, čo už mohol omilostený Ondruška. Aj Košičania sa pribrali do divokého tanca. O 3 minúty sa predstavil Janočko, ale aj brankár Baláš, ktorý zastupoval potrestaného Fišana. V zápätí po zvarovi Semeník, tu sa už Baláš nemusel pridať. Po chvíli to opäť rozkrútili Trnavčania. Zatancoval si Mačák, Bališ, Radváni a najmä kapitán Gabriel. 2-0. Páni, to je úvod. Radváni má dobrú orientáciu v pokutovom území. Gabriel presnú a tvrdú strelu. K divokému tancu domácich sa nechtiac nechal srhnúť aj Vajs, keď skrútil Ujlakyho priamy kop za Ondruškov chrbát. Tretia erupcia radosti na trnavskom futbalovom nebi. Bíli andele sa po ňom preháňali ako chceli. Útočníci menili miesta v krídelnom priestore, stredopoliari umne prenášali hru i jedna báseň. Archaniel Gabriel ponúkol Radvánimu ďalší gólový darček. Tentoraz sa Ondruška vzoprel. Ale už o minútu mu bol vzdor máloplatný. Po Ujlakyho centri a Kostkovom góle konečne nohou. Za 28 minút tak sfúkli Trnavčania košickú sviecu nádeje definitívne. Predviedli pritom úžasne dynamický, invenčný, efektívny a radosťou ozvláštnený futbalový tanec. Zvara s Vajsom sa pokúsili odpovedať aspoň zo štandardnej situácie a v závere prvého polčasu ešte aj Janočko, keď rozhýbal Kozáka, Bugára, ale aj súperovho brankára. Veľmi to bolí sedieť v takomto stretnutí na tribúne a nemôcť pomôcť dole na ihrisku? No, boli to veľmi, ale ako vidíme, tak chlapci hrajú veľmi dobre a ja som na tribúne takisto rád a fandím im stále viac a viac. No a verím, že zápas dotiaľ do konca. Víťazného. Ako zvládol svoju úlohu Baláš v bráne? No zatiaľ mal 3 lopty, 2 také dosť nepríjemné, ktoré prvá bola tá strela, ktorú bola rotovaná a druhá ten súboj s Bugárom, ktorý nebol boh ako čistý od toho hráča. 4-0 po prvom polčase, kde sa zastavia vaši spoluhráči? No ja som to aj podal pred prievidzou, že tu naši divák je zvyknutý tak minimum tie 3-4 góly. Tak verím, že ešte ten náskok zvýšia v druhom počase a gól neostaneme. Nemal i mal pravdu, gól predsa len dostali, ale náskok skutočne zvýšili. Poč milánskeho dlhom lobe mohol už Radváni. Tréner hostí akoby skamenel. Bališ však nie, na polovici rozkrútil ďalšie tanečné číslo, pozval Šimona i Hrabala, aby v zápäti svojím typickým spôsobom vyzval Kostku k záverečnej figúre. Stalo sa 5-0. Formácia Bališ, Kostka, Šimon, Gabriel Ujlaki hrala ako v tranze. Dnes nemá v lige sebarovnú. Diváci, ohlásili ich 18 492, sa mohli utlieskať. Pozbudzovaním, vlnami i ohňostrojmi vytvorili neopakovateľné trnavské futbalové špecifikum. Do konca súťaže je ešte ďaleko.
ale realizačný tím Spartaka vie, že je na správnej ceste k majstrovskému titulu. Reprezentanti v ich súkoli zaberajú naplno ako Bališ, ktorý vyzvrtal Módera, aby v zápäti spôsobil v 16. hostí ďalší harmatanec. Ukončil ho až Šimon a divákom sa predstavenie páčilo. Už menej gól vo vlastnej bráne, ale uznali aj Bugárovú šikovnosť, za akou prelstil Čvilanského s Balážom. Už trochu radosti aj do košického tábora. Bugár od príchodu na ihrisko v 32. minúte patril medzi najlepších. Jeho gólová akcia v 63. minúte bola parádna. Parádny bol potom aj Hrabalov center, Ujlakyho hlavička i Ondruškov zákrok. Čarovný futbalový tanec nútil často aj divákov pridať sa. V závere si Košičania ešte raz trúfli, keď sa striedajúci Daňko uvoľnil. Baláž iba pred Pančíka, no na čiare ho zastúpil Bališ. Nečakaných 5-1 mohol ešte zmeniť po Ujlakyho centri svojim tretím gólom Kostka. Tentoraz mu to už nohou nevyšlo. No hádam už stačilo, páni, myslia si košickí tréneri. Domáci Pece však dirigoval neúnavne až do konca a keď počul záverečný hvizd, bol po svojich hráčoch tentoraz aj on v tranze.